abecedy. Posúvaj písmenká a nauč sa abecedu. A. Malé A. B. C. Č. D. Ď. Z. Dž. E. Veľké písmená. Chceš sa naučiť veľké písmená? Tak hurá na to. L ako ľalia. E ako eskimák. K ako korytnačka. H ako hruška. Malé písmená. Chceš si prejsť malé písmená? Tak ideme na to. D ako dážnik. Najdi kartičku. Klikni na obrázok, ktorý začína na písmenko D. Autobus, darček, trpaslík. D ako darček, paráda. B. Brada, lienka, motýľ. Ale nie, to je M ako motýľ. B ako brada. Páli ti to. Š. Žirafa, igelitové vrecko, švihadlo. Tvorenie slov. Otáčaj políčka a vytvor si tak slovo nakreslené na obrázku. Š, A, R, K, A, N, šarkan. R, U, K, A, ruka. Ž, I, R, A, F, A, žirafa. Písmena v slove. Najdi písmeno Ž. Fantastické. Najdi písmeno Š. Ide ti to dobre. Vieš nájsť O. Fantastické. Vieš nájsť Z. Pekseso. Najdi dve kartičky, ktoré patria k sebe. Na jednej je písmenko a na druhej obrázok. S ako semafor. H. T. Ch ako chobotnica. I. Š ako šarkan. Ž. S. S ako semafor. To nebolo zlé. Aké písmeno počuješ na začiatku slova? Lopta. L. Pekne. Žaba. Ž. Perfektné. Cirkus. Aké písmeno počuješ na konci slova? Šarkan. N. Správne. Ješko.